Áno, občas bývam tvrdohlavý. Občas vraj kladiem priveľa otázok. Som, aký som. Milión vecí môže ľuďom na mne prekážať. Keby som však nebol taký, aký som, nikdy by sme neboli vytiahli Slovensko z čiernej diery Európy. Dnes čakajú Európu a Slovensko opäť vážne rozhodnutia. Znovu bude potrebné ukázať pevné postoje a odvahu. Obhájiť ich. Je čas znovu zobrať rozum do hrsti. A možno byť aj tvrdohlavý. Dobrý dôvod voliť SDKU DS.